Ahojte, dúfam, že ste všetci mali pohodové Vianoce a príjemné sviatky. Niektorí z vás si možno pod stromčekom našli drona a úplne nevedia, kde môžu a kde nemôžu lietať. V dnešnom videu sa teda pozrieme na to, kde všade môžete lietať a ako rozdeľujeme vzdušné priestory. V minulom videu sme preberali nové pravidlá Európskej únie, takže ak ste ho ešte nevideli alebo nepoznáte všeobecné pravidlá, odporúčam pozrieť si ho. V dnešnom videu budeme riešiť vzdušné priestory. Táto téma priamo nadväzuje na minulé video, preto naozaj odporúčam video si pozrieť. Začneme s tými, na ktoré si musíte dávať pozor. Treba im venovať zvýšenú pozornosť, alebo potrebujete vybavenie povolení. Poznáme riadený vzdušný priestor, ktorý sa rozdeľuje na CTA, CTR a TMA. CTA je priestor, kde je letová prevádzka, áno, aj drony, riadené riadecím letovej prevádzky. CTR je oblasť vzdušného priestoru v tesnej blízkosti lietadla. Tento vzdušný priestor využívajú hlavne lietadlá, ktoré rolujú, alebo drony, ktoré lietajú priamo na letisku. TMA je oblasť okolo letiska, ako bol spomenuté v minulom videu, nemôžete tam lietať ako chcete. Ďalším druhom je neriadený vzdušný priestor. Tu sa lieta podľa všeobecných pravidiel, ale aj tak odporúčam skontrolovať predpisy v danej oblasti. A aby to nebolo až také jednoduché, vzdušné priestory rozdeľujeme ešte na triedy, a to písmenami abecedy A až G. Našťastie, veľa zón sa nás netýka priamo. Pozrieme sa teda na tie najzákladnejšie. G. Neriadený vzdušný priestor. Ako je už z názvu zrejmé, v neriadenom vzdušnom priestore nie sú lietadlá riadené žiadnym dispečerom. Lietajú za neustále vizuálne kontroly okolitého priestoru. Neriadený vzdušný priestor je, jednoducho povedané, všade mimo riadených a vymedzených vzdušných priestorov. Okrem všeobecných pravidel lietania s dronom je nutné rešpektovať iba maximálnu výšku letu 120 metrov nad najvyššou prekážkou v horizontálnom okruhu 30 metrov a maximálnu horizontálnu vzdialenosť dronu od pilota 1 km. P. Zakázaný vzdušný priestor. Ako názov napovedá, v tomto priestore je akýkoľvek vzlet zakázaný. Na Slovensku je to napríklad pri strategických podnikoch. V tomto priestore môžete lietať iba ak je neaktívny. Na Slovensku máme niekoľko takýchto priestorov. Väčšinou ich používajú vojaci na trénovanie, preto je dôležité skontrolovať, či je priestor aktívny. Mohli by ste im vletieť do vzduchu uprostred cvičenia a to nikto nechce. Okrsok neriadeného letiska ATZ. Na leteckej mape Slovenska, ktorú nájdete dole v popise videa, nájdete taktiež neriadené letiska, väčšinou s trávnatými dráhami. Okolo týchto letísk sú stanovené okrsky neriadených letísk, ktoré siahajú horizontálne do vzdialenosti 5,5 km od stredu letiska a do výšky 4000 feet AMSL, to znamená 4000 stôp nad strednou hladinou mora, čo je približne 1200 metrov nad morom. V tomto priestore nie je nutné dodržiavať maximálnu výšku letu stanovenú pre neriadený vzdušný priestor, avšak je tu možné lietať iba na základe koordinácie letu s prevádzkovateľom daného letiska, ktorý môže určiť ďalšie požiadavky. Toto sme riešili aj v minulom videu. Jedná sa teda o spôsob, ako sa dostať do výšky aj 1 kilometra. Ak by ste mali otázky, ktoré som nezodpovedal, napíšte mi ich dole do komentára. Ak sa vám video páčilo, prosím zdieľajte ho alebo sa prihláste na odber. Teším sa na vás pri ďalšom videu, kde si vysvetlíme otázky, ktoré sú na teste pre lietanie s dronmi. Zatiaľ sa majte a koľko vzletov, toľko pristátí.